Mestský charitatívny ples privítal opäť po roku všetkých plesajúcich hostí. Účelom je spojiť myšlienku pomoci onkologickým pacientom, pretože doteraz to bolo vždy táto pomoc roztrieštená na všetky strany. Každý sa snažil svojím spôsobom pomáhať a združovať tie prostriedky a rozhodli sme sa, že najlepšou cestou, ako kúpiť niečo, čo je efektívne a má svoj význam a vysoký účel, je, keď sa združia prostriedky, združia spoločnými silami, dáme dokopy veci. Tak preto sme sa vlastne rozhodli, že charitatívny ples, spojiť tú charitu s mestským. Tento večer sa snažíme o to, aby sme združovali prostriedky pre nákup moderného prístroja pre onkologické oddelenie radioterapie a klinické onkológie v Nitre. Brachyterapia je metóda, ktorej podstata spočíva o ožarovaní blízkosti nádoru a ide o finančne náročný prístroj. A ja by som touto cestou naozaj chcel poďakovať všetkým, ktorí nám prispeli, všetkým sponzorom a inštitúciám. A samozrejme my na oddelení radioterapie a klinické onkológie by sme v rámci budovania komplexného centra tento prístroj privítali. A tým by sme sa istým spôsobom vyrovnali väčším centram. Je tu viacero subjektov, Homo Nitriensis plus Lions Club plus Nitrianská nadácia POP a plus Nitra Onko. Veríme, že sa pripoja k nám ďalší a že sa nám podarí náš cieľ dosiahnuť v najbližšej dobe. V podstate sme sa dali dokopy 5 organizácií a vytvorili sme takú neformálnu skupinu na spolufinancovanie tohto prístroja. Ples je prvou z aktivít na zbieranie teda spoločných zdrojov. Čo sa zmenilo, alebo ako ste spokojní za ten rok s činnosťou Homo Nitriensis? V podstate celý rok sme vyvíjali aktivity na zbieranie zdrojov, na to, aby sme podporili vlastne humanitné aktivity a dobrú vec. Výťažok sme zase vlastne venovali len na charitu. No tak ja si myslím, že ples je tradične dobre pripravený. Je mi trošku ľúto, že tá kapacita tej miestnosti neumožňuje väčší počet účastníkov, ale ja si myslím, že aj tohtoročná účasť potvrdila, že máme dostatok priaznivcov, dostatok sponzorov, ktorí prichádzajú a podporujú tie ušľachtilé ciele. Čiže som veľmi rád, že všetci organizátori, sponzori urobili všetko preto na čele teda s plesovým výborom, aby sa takáto udalosť mohla v Nitre konať a táto tradícia si myslím musí zostať, pretože je to veľmi dobré podujatie a ešte má aj teda ten ušľachtilý cieľ. Mesto vždy bude naklonené k takýmto aktivitám a budeme ich len podporovať. Spojili sme príjemné s užitočným aj stretnutie s priateľmi a samozrejme výťažok zo vstupeniek bude použitý na kúpu tohto prístroja, čo je z nášho pohľadu veľmi ušľachtilý zámer. A tí, ktorí sa dneska tohto plesu nezúčastnili, tým odporúčam, aby na budúci rok sa tohto plesu zúčastnili, lebo naozaj je na veľmi dobrej úrovni. Zábava na tanečnom parkete bola vynikajúca. Napokon posúďte sami.